Čo nám ukázal turnaj s trojicou silných tímov ešte pred samotným šampionátom? Tak určite nám ukázalo, v čom sa musíme zlepšiť. Myslím si, že viac zagresívniť našu obranu a ťahať do rýchly protiútokov, kde potrebujeme dávať aj ľahké góly, nielen sa trápiť na postavenú obranu, či na postavený útok. A vlastne začnem asi prvým zápasom, to boli Španielky. Tam sa hralo dosť neskoro večer, ale nemôžeme sa na to vyhovárať. A tam nám hlavne ukázalo to, že potrebujeme mať tú agresívnu obranu, ako som už spomínala. A potrebujeme nadviazať na tú poslednú kvalifikáciu, ktorá sa hrala proti Španielkám zrovna, aj Maďarkám. Takže asi toľko. Ako sa ti pozdáva zatiaľ tú Španielsku? Presunuli ste sa do Valencie, či už bývanie, alebo aj tréningová hala, ktorú už máte otestovanú? Tak zatiaľ nám, myslím si, že vyhovuje všetko. Je tu teplejšie ako v Madride, tak sme za to radi, lebo tam sme dosť mrzli. A inak všetko je tu super, strava, ubytovanie, hala, perfektné. Že vám bolo zima aj na hoteli vraj? No tiež, no, mrzli sme dosť, takže s tým bol dosť problém aj na hoteli, aj v hale bola veľká zima. Čaká nás prvý súper na šampionáte, silné Maďarsko, ako na nich? Tak určite začať ako v poslednom zápase v kvalifikácii. Maďarky sú silné. Sú, myslím, že oslabené teraz. Táto nebude hrať Tomori, myslím, že nepríde. A možno aj Žačík. Ale určite chceme nadviazať na tú kvalifikáciu a uhrať nejaký ten bod určite. Aj s Maďarskom. Skúsme sa optikou brankárky trošku ohliadnúť za turnajom, ktorý máme za sebou, čo nám ukázal. Tak absolvovali sme turnaj, prípravný turnaj, kde sme sa stretli s tromi silnými európskymi tímami. Tie výsledky pre nás úplne priaznivo nedopadli. V prvom zápase nám v podstate nevyšlo absolútne nič. Po ňom sme v podstate chceli na ňo vo všeobecnosti zabudnúť. Ja si myslím, že ten druhý zápas proti Nemkám bol oveľa lepší ako ten prvý. Už sa trošku ukazovala aj tá únava. Dievčatá si ale viac menej zahrali všetky. A som rada, že sme mali možnosti vyskúšať nejaké veci a verím tomu, že na šampionáte tie výkony oveľa viac vystupňujeme a že nám tie veci budú fungovať tak, ako majú. V Španielsku ste v podstate už týždeň, ako sa vám pozdáva zatiaľ? Tak ja konkrétne mám veľmi rada Španielsko, tiež som tu pol roka pôsobila. Žije ti tu aj sestra? Áno, síce na juhu, ale áno, ja Španielsko mám veľmi rada a ja si myslím, že zatiaľ, čo sa týka organizácie, tak to Španieli zvládajú veľmi dobre. Čaká nás ťažký súper na úvod šampionátu, Maďarsko. S akými cieľmi pôjdeme do tohto zápasu, na čo si dať najväčší pozor a čo by naopak mohli byť naše šance? Tak do každého zápasu nepôjdeme so sklopenými ušami, každý zápas sa budeme snažiť vyhrať a podať čo najlepší výkon. Stretli sme sa s nimi prednedávnom, sami sme si dokázali, že sa s nimi dá hrať a myslím si, že pokiaľ podáme minimálne taký výkon, ako sme podali s nimi v prvom zápase kvalifikačnom, budeme mať šancu na to, aby sme uspeli. Určite si musíme dávať pozor, to, čo sme mali problém aj v minulých zápasoch, či už v príprave, a to je, si myslím, premienianie šanci určite. A obrana. Bez toho sa zápasy vyhrávajú veľmi ťažko.